Ako pár kvapiek motorového oleja môže znehodnotiť stovky litrov pitnej vody, tak jedno zlé nastavenie srdca môže znehodnotiť celý duchovný život človeka. Čítal som o manželskom páre, ktorý oslavoval 50. výročie sobáša. Keďže boli celý život veľmi aktívni vo svojej farnosti, kňaz spolu s celým spoločenstvom sa rozhodol pripraviť pre nich malú slávnosť a poďakovať sa im tak za tých 50 rokov služby vo farnosti. Pomáhali, kde bolo potrebné, pri spievaní, pri organizovaní aktivít, pri rôznych prácach. Jednoducho boli všade, kde bolo potrebné pomôcť. Keď kňaz toto všetko v príhovore spomenul a predal im dar od farnosti ako znak vďačnosti, poprosil ich o pár slov. Tá žena začala svoju reč obviňovaním ľudí, že si celé tie roky nevšímali ich obety. S trpkosťou vymenovala mnoho vecí, čo všetko pre farnosť urobili, a ostro pokarhala ľudí z nedostatku vďačnosti. Ľudia boli doslova otrasení touto rečou a nemohli uveriť, že prišla od ľudí, ktorí celý svoj život venovali farnosti. Ako možno takéto správanie vysvetliť? Odpoveď je zrejmá. Ten pár robil všetko a všetky tieto veci nie pre Boha, ale pre dosiahnutie akejsi vlastnej slávy skrze túto službu. Svätý Izák Sýrsky hovorí, že človek, ktorý dychtí po uznaní, nemôže sa oslobodiť od zdrojov zármutku. Ten pár urobil veľa dobrého, ale jedno zlé nastavenie srdca, túžba po sláve či ocenení, znehodnotila celé to ich snaženie. A ako svätý Izák Sýrsky pripomína, že túžba po sláve sa stáva zdrojom zármutku, tak aj ich život bol naplnený trpkým súžením z dôvodu, že nie sú oslavovaní tak, ako by si to predstavovali. Ak nechceme znehodnotiť svoje duchovné snaženie, tak ak nechceme vystaviť sa nepotrebnému súženiu, tak skontrolujme svoje srdce. Či sa v ňom neschováva túžba po márnej svetskej sláve a uznaní ľudí namiesto úplnej služby Bohu.